Po víkende sme pripravili aktuálne správy. Vitajte pri obrazovkách. Prezident Aleksandar Vučić včera večer vyhlásil v Srbsku mimoriadny stav, ktorý začal okamžite platiť pre celé územie našej krajiny. Na tlačovej konferencii povedal, že sa zatvárajú školy aj fakulty a že vyučovanie sa pravdepodobne prerušuje až do konca školského roka. Za najohrozenejšiu skupinu považuje občanov nad 65 rokov a chronicky chorých, ktorým vláda nariaďuje zdržiavať sa v domácom prostredí. Vyzval občanov, aby si nerobili zbytočné zásoby potravín, pretože máme dostatok múky, oleja, cukru, ryže a ďalších potravín. Premiérka srbská Ana Brnabičová oznámila, že od včerajška od 22. hodiny sú zatvorené hranice Srbska a do krajiny môžu vstúpiť iba diplomati, členovia ich rodín a občania s povolením k pobytu. V Srbsku sa rušia všetky operácie, ktoré nie sú nevyhnutné, a lekári budú prijímať len súrne prípady, vyhlásil minister zdravotníctva Zlatibor Lončar. Autonómna pokrajina Vojvodiny počas tohto alebo začiatkom budúceho týždňa zamestná najmenej 10 inšpektorov hygienikov, ktorí budú kontrolovať hranice a sledovať stav občanov nachádzajúcich sa v karanténe. Oznámil to dnes pokrajinský štáb pre mimoriadny stav. Pokrajinský tajomník pre vzdelávanie Michal Nilaš oznámil v súvislosti s diaľkovým vzdelávaním prostredníctvom televízneho programu, že o niekoľko dní vyriešia aj otázku prednášok učiva v jazykoch národnostných menšín. Dnes v budove obce Stará Pazova zasadal obecný štáb pre mimoriadne situácie. Na zasadnutí sa zišli predstavitelia lokálnej samosprávy, domu zdravia, predstavitelia polície, hasičskej služby, Červeného kríža, centra sociálnej práce, verejných komunálnych spoločností a ďalších služieb, ktoré sa podieľajú na fungovaní obce Stará Pazova. Štáb viedli predseda obce Stará Pazova Ďorďo Radinovič a jeho zástupca Milan Beara. Prítomní dospeli k záveru, že sa aj v staropazovskej obci uplatnia všetky opatrenia, ktoré prijala republiková vláda v súvislosti s mimoriadnym stavom. Od pondelka 16. marca nepracujú materské, základné ani stredné školy, zatvorené sú aj detské herne. Objekty pohostinského typu môžu byť otvorené od 8. do 20. hodiny, avšak inšpekcia bude kontrolovať počet návštevníkov, ktorých nesmie byť viac ako 50. Zatvárajú sa všetky športoviská, telocvične, posilňovne, rušia sa tréningy a tiež všetky kultúrne a zábavné programy. Apeluje sa na ohrozené skupiny, ktorými sú chronickí pacienti a osoby staršie ako 65 rokov, aby nevychádzali na verejnosť a zdržovali sa v domácom prostredí. Lokálna samospráva v najbližšom čase sformuje špeciálnu skupinu mobilných dobrovoľníkov, ktorí budú obchádzať najohrozenejších občanov, teda chorých a starých, ktorí žijú sami, aby im pomohli s kúpou potravín, liekov, poštou a podobne. O spôsobe kontaktovania budeme verejnosť informovať i hneď po zverejnení kontaktov. Čo sa týka ochranných rúšok na tvár a dezinfekčných prostriedkov, momentálne v obchodoch v Starej Pazove nie sú, ale pracuje sa na doplnení tovaru. Zásoby pre vlastné potreby a pre najohrozenejších pacientov sú v dome zdravia. Návštevu lekárov absolvujte len v nevyhnutných prípadoch. Ak má niekto podozrenie, že je nakazený koronavírusom, nesmie vychádzať na verejnosť a lekára má kontaktovať na telefónnom čísle 064 809 2910 alebo 064 809 2939. Z domu zdravia vyhlasujú, že je dôležité dodržiavať pravidelnú hygienu rúk vlažnou vodou a mydlom a podlahy priestorov sa môžu dezinfikovať 10% varikinou. Oznamujeme všetkým členom zhromaždenia obce Stará Pazova, že 51. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova, ktoré sa malo konať v stredu 18. marca, sa kvôli vyhláseniu mimoriadneho stavu ruší a nebude sa konať. Dopravný podnik Lastasriem v Indii aj Starej Pazove oznamuje cestujúcim, že sa dvakrát denne vykonáva dezinfekcia interiérov všetkých autobusov, aby sa zabránilo prípadnému šíreniu koronavírusu. Žiaci, ktorí majú nevyužité mesačné karty, ich budú môcť využiť, keď opäť začnú chodiť do školy, informuje Lasta. Od zajtra vstupuje do platnosti grafikon Jazd ako v sobotu. Turistická agentúra Lasty zastavila predaj medzinárodných cestovných lístkov.
Kancelária mládeže pozýva všetkých záujemcov, dobrovoľníkov zo všetkých častí obce Stará Pazova, ak máte vôľu pripojiť sa k mobilným dobrovoľníckym skupinám a pomôcť najstarším spoluobčanom, ktorí sú momentálne v najťažšej situácii ohľadom doplnenia základných potrebných vecí, aby ste sa ozvali do kancelárie na telefónne číslo 022 317 456 alebo 064 588 0777. Služby dobrovoľníkov budú podelené na dve smeny a počas trvania mimoriadneho stavu budú pracovať od 8. do 20. hodiny. Inštitút transfúzie krvi Srbska apeluje na všetkých zdravých, plnoletých a zodpovedných občanov, aby si v najbližších dňoch našli trochu voľného času a prišli darovať krv, buď priamo do inštitútu na adresu Svätého Sávu 39 v Belehrade, alebo nejakej formovanej skupine na teréne. Po vyhlásení mimoriadneho stavu a prerušení prevádzky škôl a fakult sa musel zrušiť veľký počet akcií darovania krvi, a to nielen vo vzdelávacích inštitúciách, ale aj v mnohých firmách a spoločnosti, ktoré zmenili pôsob fungovania. Zajtra 17. marca od 11. do 13. hodiny budú bez vody objekty v priemyselnej zóne v Starej Pazove na hlavnej ceste smerom na Staré Bánovce. Dôvodom sú plánované práce na vodovodnej sieti a ukončenie práca predpokladá okolo 13. hodiny. V prípade otázok a ďalších informácií môžete kontaktovať telefónne číslo 022 310 330. V utorok polooblačno, najviac oblačnosti z rána a podvečer, pred obedom aj po obede by malo byť jasno slnečno. Teploty od 1 do maximálnych 17 stupňov a čo sa týka vetra, slabý až mierny vietor zafúka zo západu a neskôr zo severozápadu. A ešte sa pozrieme do kalendára menín. Dnes oslavuje Boleslav, zajtra má meniny Ľubica, blahoželáme. Milí diváci, na dnes je to od nás všetko, pri obrazovkách sa uvidíme aj zajtra. Donesieme vám aj čerstvé informácie zo školského prostredia, ako ďalej bude pokračovať vzdelávanie žiakov. Majte sa pekne.